Na pravom brehu Dunaja nám vyrástol nový, vyše 100 000-ový obvod, o ktorom sa hovorí, že je mesto mladých. Nie len svojou existenciou, ale aj vekom svojich obyvateľov. Veď dnes v našom obvode stravujeme vyše 28 000 detí. To pochopiteľne so sebou prináša rad pozitívnych, ale aj negatívnych javov a problémov. Otázka správnej výživy, či už v školských zariadeniach alebo v domácnostiach, dnes, kedy mladé mamičky zapasia s časom, je iste veľmi aktuálnym problémom. Preto chcem aj touto formou pomôcť našim mladým mamičkám a obohatiť ich rodinný jedálniček o rýchlo pripravované a pritom zdravé a výživné nátierky a šaláty, ktoré by nemali chýbať v racionálnej výžive každého z nás. Prípravu nátierok a šalátov nám predvedú kuchárky predškolských a školských zariadení. Vierka Pacherová, Mária Antoniová a vedúca prevádzkovej jednotky Anna Pokorná. V domácnosti väčšinou konzumujeme v neupravenom stave a preto vám ponúkame inú formu konzumácie, ako je napríklad reďkovkový šalát s vajcom. Na prípravu reďkovkového šalátu s vajcom potrebujeme nasledovné suroviny: 0,5 kg reďkoviek, 1 vajce, 0,5 deci kyslého mlieka, 2 deka kryštálového cukru, 1 čajovú lyžičku octu, štipku soli a polievkovú lyžicu oleja. Reďkovky najskôr očistíme, umyjeme v studenej vode, očistenú a umytú reďkovku postrúhame na kolieska. Z natvrdo uvarených vajec vyberieme žltko, rozmačkáme, pridáme soľ, cukor, kyslé mlieko, trošku octu a zamiešame. Do zamiešaného nálevu pridáme postrúhané reďkovky, zamiešame a na zjemnenie pridáme trošku oleja.
Šalát naporcujeme. Dozdobíme natvrdo uvareným bielkom. A nadrobno posekanou petržlenovou vňaťkou. Takto pripravený šalát je vhodným doplnkom k mäsitým i bezmäsitým jedlám. Aký význam z hľadiska pediatra má racionálna výživa v predškolských a školských zariadeniach, nám povie doktorka Michaela Černá. Z hľadiska pediatra je racionálna výživa jedným zo základných vkladov do správnej životosprávy u každého dieťaťa. Pediater ako školský lekár v materskej škole a tiež v základnej škole má možnosť aktívne ovplyvniť predkladaný jedálniček. Jeho povinnosťou je týždenne tento jedálniček kontrolovať a v prípade potreby zariadiť v ňom zmeny. Jednou zo základných úloh v práci školského lekára v preventívnom zameraní v jeho školsko-zdravotnej službe sú systematické preventívne prehliadky, ktoré vykonáva u každého žiaka jedenkrát ročne. Zameriava sa pritom na celkový habitus dieťaťa, fyzikálnymi metodami vyšetruje stav kardiovaskulárneho aparátu a dýchania. Preveruje si primeranosť vývoja chrupu, jeho systematické ošetrovanie, ako i stav krčných mandlí a celkový nález v dutine ústnej. Dôležitý je pohľad na celkové držanie tela, správne zakrivenie chrbtice a jej rozvíjanie sa v predklone. Pritom nezabúda zhodnotiť symetriu a pohyblivosť končatín. V rámci systematických prehliadok sa kladie stále väčší význam na stav výživy u dieťaťa. Správne živené dieťa eutrofik má nesporne veľké zdravotné skóre pred dieťaťom slaboživeným hypotrofikom či nadmerne živeným obézným. Stav výživy sa okrem iného hodnotí i hrúbkou podkožného tuku v kožnej riase na brušnej stene. Medzi najobľúbenejšie natierky patrí aj liptovská natierka. Na zhotovenie štvrť kila tejto natierky použijeme nasledovné suroviny. Tvaroh mäkký 130 gramov, maslo 40 gramov, papriku sladkú 1 gram, cibuľu 30 gramov, mlieko podľa potreby a soľ. Tvaroh prelisujeme cez jemné sito. Najskôr vymiešame maslo so soľou. Pridáme prelisovaný tvaroh. Červenú papriku. Soľ. A mlieko podľa potreby.
Nakoniec pridáme na drobno nakrájanú cibuľku a znova dôkladne premiešame. Takto pripravenú liptovskú natierku natierame na chlieb. Ozdobíme sezónnou zeleninou, rečkovkou a petržlenovou vňaťou a podávame na desiatu alebo olovrant. Mamičky, a že táto natierka chutí, presvedčte sa sami. Súdružka Šišková pracuje na Obvodnom národnom výbore Bratislava 5 na odbore školstva a kultúry vo funkcii vedúcej strediska školského stravovania. Súdružka Šišková, prosím vás pekne, povedzte nám niečo o správnej zostave jedálnych lístkov. Aj my v našich predškolských a školských zariadeniach venujeme veľkú pozornosť práve zostavovaniu a skladbe jedálnych lístkov. Správne zostavený jedálny lístok má spĺňať kalorickú a biologickú hodnotu a svojou pestrosťou má predchádzať stereotypnosti stravovania. Denne by v jedálnom lístku nemal chýbať čierny chlieb, mlieko, syr alebo tvar, vajce, olej doplnený maslom, chudé mäso, zelenina, zemiaky a ovocie. V rámci týždňa tieto potraviny treba doplniť strukovinami, ovsenými vločkami, jačmennými krúpami, vnútornosťami, rybami, hydinou, citronovou šťavou a šalátmi z čerstvej zeleniny. Obezita sa dnes pokladá za jeden z rizikových faktorov pri vzniku kardiovaskulárnych chorôb v dospelom veku. S prevenciou týchto ochorení je potrebné začať už v detskom veku. Keďže obezitu v detskom veku nemôžeme ovplyvňovať medikamentózne, ostáva nám jediný zásah, a to cestou správnej životosprávy, menovite fyzického pohybu a racionálnej výživy. Hlavne deti milujú sladkú chuť cukru, i keď vedia, že pritom riskujú obezitu a pokazené zuby. Racionálne rozmýšľajúca matka však vďačne zaradí do detského jedálnička i nízkokalorické potraviny, medzi ktoré patria napríklad šaláty pripravované zo surovej zeleniny a ovocie. Tieto prvky nesmú chýbať ani v jedálničkoch základných škôl a materských škôl. Odporúča sa konzumovať tieto potraviny aspoň raz za deň, a to vo veľkom množstve.
V našej výžive sa stále kladie veľký dôraz na dostatočný prívod vitamínu C. Tento moment možno dodržať podávaním správne vybraného ovocia a zeleniny. Keďže i najšetrnejšou kuchynskou prípravou strácame viac ako polovicu pôvodnej hodnoty vitamínu C, nebudeme podľa možností ovocie a zeleninu príliš často variť, piecť a dusiť, ale treba ich častejšie konzumovať surové. Je samozrejmé, že všetky druhy zeleniny, na rozdiel od ovocia, nemôžeme konzumovať surové, no veľmi chutné šaláty možno pripraviť nielen z paradajok a paprík, ale napríklad i z mrkvy, reďkovky s kyslým mliekom, jogurtu s kôprom a fazule. Známym doma pripravovaným šalátom patrí i šalát zo suchej fazule. Na prípravu tohoto šalátu pre 4 osoby potrebujeme nasledovné suroviny. 12 dekagramov suchej fazule, 4 dekagramy cibule, 2 dekagramy kryštálového cukru, na dochutenie soľ, ocot a na zjemnenie olej. Vopred namočenú fazulu v tej istej vode uvaríme do mäka. Po uvarení necháme vychladnúť. Očistenú cibuľu nakrájame na drobno. Nakrájanú cibuľu pridáme do vychladnutej fazule. Pridáme cukor, dochutíme soľou, octom a zjemníme olejom. Nakoniec ľahka premiešame. Na ozdobu použijeme listy z hlavkového šalátu a červenú kápiu. Na takto pripravené misky porcujeme hotový šalát z fazule. Podávame ho ako doplnok k hlavným jedlám. Jednoduchou úpravou s pridaním kečupu pripravíme fazulový šalát kečupom. Pridaním šunky dosiahneme biologicko výdatnejší šalát, ktorý môžeme podávať aj samostatne. Osobitnú chuť fazulovému šalátu dodajú podusené šampióny. Volením ďalších vhodných surovín nám vzniknú rôzne druhy šalátov s odlišnými chuťami. Ako sa využíva a zaraďuje zelenina do jedálnych lístkov, nám povie vedúca prevádzkovej jednotky súdružka Magda Hulmanová. Zaraďovanie šalátov v školských zariadeniach je podmienené ročným obdobím. Pripravujeme ich tesne pred podávaním. Zeleninu, ktorú pripravujeme surovú, musí byť čerstvá a zdravá. Výživovú hodnotu šalátov môžeme zvýšiť pridaním smotany, vajec, oleja, syrov, mäsa a slaniny.
Šaláty v školských zariadeniach môžeme zaraďovať na miesto mučníkov. Prípravu horúčkového šalátu s jogurtom a kvoprom použijeme nasledovné suroviny. 3 hlavky šalátu, 1/4 litra jogurtu, 4 dekagramy kryštálového cukru, 3 dekagramy citronovej šťavy, štipku soli a 1 dekagram kvopru. Najskôr odstraníme spodné listy a šalát dôkladne opláchneme v studenej tečúcej vode. Nakoniec necháme odkvaskať. Umytý šalát nakrájame na rezance. Jogurt s cukrom premiešame. Pridáme štipku soli, citronovej šťavy a znovu dôkladne premiešame. Na rezance nakrájaný šalát uložíme na misky. Polejeme dochuteným jogurtom. A ozdobíme kvoprom. Pripravený šalát je vhodným doplnkom k mäsitým a bezmäsitým jedlám.
Saša Jungová pracuje ako vedúca prevádzkovej jednotky pri základnej škole. Povedzte nám o dennom zabezpečení diferencovaného stravovania. V základných školách zabezpečujeme diferencovanie stravovania pre žiakov 1. a 2. stupňa podľa veku, kalorickej hodnoty a váhy porcie. Diferencovanie spočíva vo voľbe surovín, technologického postupu, ktoré používame pri príprave hlavných jedál. Vitamín A, ktorý je nutný pre zdravú funkciu zraku, sa nachádza v mrkve, paradajkách, špenáte a v ovoci. Pri jeho nedostatku môže dojsť k zmenám na očnej rohovke a dlhotrvajúci nedostatok môže viesť k zníženiu zraku. Bez vitamínu A je i koža suchá a zhrubnutá. Dôležitá je i skupina vitamínov B, rozpustných vo vode. Sú nutné k metabolizmu cukrov vzhľadom na funkciu nervstva, svalov a trávenia. Ich zdrojom je kapusta, šalát, obilné klíčky, hrášok, ale i potraviny živočíšneho pôvodu. Pri nedostatku sa objavujú poruchy nervového prevodu, poruchy funkcie centrálneho nervového systému, ochorenie slizníc, kožné zápaly a viazne krvetvorba. Dostatok vitamínu A a B zodpovedá za vzhľad kože, vlasov a zdravý rast nechtov. Vitamín C zvyšuje odolnosť organizmu a podporuje jeho obranyschopnosť. Jeho zdrojom je všetka zelenina a ovocie a pre jeho bohatý prívod a termolabilitu sú šaláty zo surovej zeleniny zvlášť vítané. Syrové a rybacie nátierky sú výborným zdrojom vitamínu D, kalcia, fosforu, jódu a flóru. Vitamín D si organizmus syntetizuje pomocou slnečného žiarenia v koži z provitamínu, ale to nestačí. Na správny rast kostí, zubov a aby kosti detí nemekli a nekrivili sa, je nutné piť dostatok mlieka, smotany, jogurtov a jesť veľa rybacích pokrmov. Kila pomazánky staveného syra so sardinkami použijeme tieto suroviny. 100 g taveného syra, 100 g sardinky s olejom, lyžicu sladkej smotany, 10 g cibule, lyžičku horčice, červenú papriku, citrónovú šťavu a soľ podľa chuti. Do smotanového syra vlejeme olej zo sardiniek a vymiešame. Sardinky rozotrieme. A pridáme do smotanového syra s olejom. A znova vymiešame.
Do takto pripravenej zmesi pridáme cibuľu, dochutíme horčicou, červenou paprikou, citronovou šťavou a soľou a vymiešame. Nakoniec hotovú nátierku zjemníme sladkou smotanou a vymiešame. Takto pripravenú natierku natierame na chlieb, ozdobíme petržlenovou vňaťou a podávame na desiatu alebo olovrant. Ako chutia pripravované a podávané natierky v našich predškolských zariadeniach, nám povie vedúca prevádzkovej jednotky Anna Pokorná. Stretávame sa aj s tým, že nám deti odmietajú konzumovať menej známe nátierky, ako je špenátová a zeleninová. A práve tieto nátierky sú oveľa výživnejšie ako nátierky medová a džemová. A práve preto, mamičky, vám doporučujeme pripravovať menej známe nátierky nielen z dôvodu nutričnej hodnoty, ale aj pre ich vysoký obsah vitamínov. Na prípravu 4 kg špenátovej nátierky použijeme nasledovné suroviny. 80 g špenátu, 20 g cibule, 50 g másla, 1 vajce, lyžicu jogurtu, 10 g hladkej múky, soľ a cesnak. Na panvičke roztopíme maslo, pridáme na drobno pokrájanú cibulku, speníme, pridáme za lyžičku múky, hladkej, nahrejeme, do nahriatej múky pridáme špenát, zamiešame a povaríme.
Na dohustenie pridáme rozšľahané vajíčko. Zamiešame. Uvarený špenát necháme vychladnúť. Vychladnutý špenát zjemníme jogurtom a zľahka zamiešame. Hotovú nátierku natrieme na chlieb. A dozdobíme na kolieska pokrájaným vajíčkom. Takto pripravený chlebík podávame na desiatu alebo na olovrant. Keď deťom chutí, sú aj spokojnejšie. Ako sa odráža správna výživa v chovaní dieťaťa, nám povie riaditeľka spoločného zariadenia Jasle Materská škola, súdružka Janotová. Deti v predškolskom veku trávia väčšinu časť dňa, čiže aj týždňa v predškolských zariadeniach. Veľký vplyv na ich správanie sa má aj správna výživa. Ak je dieťa dobre najedené, je aj kľudnejšie a ľahšie ovládateľnejšie. Preto sa snažíme deťom od útleho veku vštiepovať správne návyky kultúrneho stolovania. Jeden z najobľúbenejších šalátov pripravovaných v školských zariadeniach je mrkvový šalát s citrónom. 60 dekagramov mrkvy, 4 dekagramy kryštáľového cukru, šťávu z 1 citróna a štipku soli potrebujeme na prípravu 0,5 kilogramu šalátu. Očistenú umytú mrkvu postrúhame na jemnom strúhadle do sklenenej misky. Z vody, soli, cukru a citrónovej šťavy
si pripravíme nálev a takto pripraveným nálevom zalejeme postrúhanú mrkvu a zľahka zamiešame. Hotový šalát porciujeme na sklenené misky. Dozdobíme citrónom a petržlenovou vňaťou. A takto pripravený šalát môžeme podávať k mäsitým jedlám alebo namiesto mučníka. Minerálne látky zo zeleniny patria taktiež do vyváženej výživy. Železo v krvnom farbive sa zúčastňuje na prenose kyslíka. Pri jeho nedostatku vzniká chudokrvnosť, ktorú postrehneme bledým sfarbením očných spojiviek. Zdrojom pre železo okrem zeleniny môže byť i predkladaná nátierka z bravčovej pečene a šaláty zo suchej fazule. Nedostatok jódu vedie k zväčšeniu štítnej žľazy. Okrem uvedených vitamínov a minerálov obsahuje surová zelenina i tzv. Vlákninu, to je skupinu nestraviteľných látok zo stien rastlinných buniek. Je potrebná pre správne vyprázdňovanie a tým i správnu motilitu gastrointestinálneho traktu. Kúvanie pri vláknine má priaznivý čistiaci vplyv na chrup a znižuje výskyt zubného kazu a chorôb ďasien. Ako sme uviedli, predností v požívaní šalátov zo surovej zeleniny a vhodne pripravených nátierok je dosť. Je preto na každom z nás, ktorý svojou časťou prispievame do skladby detského jedálnička, aby správne využitie týchto predností bolo každodennou samozrejmosťou. Veď zdravie každého z nás buduje svoj základ už v detstve. Aby si bol veľký a zdravý, musíš papať pomeranče tak, ako je. Pozri sa. Na prípravu 4 kg nátierky z bravčovej pečene použijeme nasledovné suroviny. 150 g bravčovej pečene, 50 g masla, 25 g cibule, 10 g rajčiakového pretlaku, 5 g strúhanky a dochutíme soľou a rastcov. Očistenú cibulu nakrájame na drobno. $50 g masla vložíme do panvičky, roztopíme, pridáme cibulu, a speníme.
Na rezance nakrájanú pečeň vložíme na spenenú cibulku, pridáme rastcu a dučíme do mäka. Do vychladnutej zomletej pečene pridáme rajčiakový pretlak, strúhanku, dochutíme solou a vyšľaháme. Takto pripravenú nátierku natierame na chlieb, podľa ročného obdobia zdobíme dostupnou zeleninou, cibulkou, rečkovkou, paprikou alebo petržlenovou vňaťou. Môžeme podávať na desiatu alebo na olovrant. Prosím vás, nedávajte ráno deťom cukriky, žuvačky, čokolády. Naša strava je dostatočne kaloricky hodnotná. Jednak deti tým prijímajú nadbytok kalórií počas dňa a na druhej strane stále myslia na to, ako sa k týmto veciam počas dňa dostanú, ako a s kým sa podelia. A tým je odpútaná ich pozornosť od výchovného procesu.